Kedy si bol? Okamžite! Povedz, kde si bol! Povedz mi, kde si bol! Petro! Za koho Petro? To ti dom takú Petru! Petro! To je úplne jedno, s kým si teraz bol. Povedz mi ale pravdu. Jasné, určite si bol na káve. Láska, ja som nikdy v živote na žiadnej káve Tak ty si s nikým nikdy v živote na káve nebol? 8. septembra 2009 o 8:57 a 9 sekúnd vchádzaš do kaviarne s Petrou. Volala mi to Maja. Každú minútu je na Slovensku vytiahnutá stará sračka. Skúste vyťahovať len tie nové.